Hej, vítam vás priatelia u prvého videa na mojom kanáli Only Martin SVK alebo SVK alebo ako. Niektorí z vás ma možno poznajú zo starého kanálu Matrix Gameplays, tam už som veľmi dlho neaktívny a asi tak skoro ani nebudem aktívny, ale sem tam niečo možno aplaudím, ale tento kanál na mojom kanáli môžete nájsť veľa let's playov, vlogov, tematických vlogov, editovaných vlogov a vlogov z mobilu. Na prvom mieste hlavne budú gameplaye, čo bude tvoriť asi 98% z celkového kanálu. Budem sa snažiť byť aktívny, ako to pôjde, ak budem mať čas, lebo teraz sa mi v októbri má narodiť súrodenec, neviem či sestra alebo brat, tak nebudem asi tak až veľmi aktívny, ale posnažím sa byť čo najaktívnejší. A ešte vám chcem povedať, pozerajte sa vždy do popisu videa, tam máte hlavné linky na kontakty, Facebook, možno aj Twitter založím, neviem, Facebook, Ask a proste všetko. Chcem zrobiť aj sériu Ask Me, takže píšte otázky buď do komentárov na Ask alebo na Facebook, to je jedno a budem rád za každý odber, čo mi dáte, lebo to ma bude motivovať, aby som natáčal kvalitnejšie videá, častejšie a s väčšou kvalitou, to som hovoril. Dúfam, že sa vám úvodné video páčilo, vidíte, že som dal aj Counter Strike do pozadia, no nie do pozadia ako video, ale toto už len predabovávam, lebo sa mi nepodarilo nahrať zvuk, neviem prečo, tak dúfam, že bude to OK. Takže zanechajte like, odber, komentár a ja sa s vami lúčim. Čau. Hej, vítam vás priatelia prvého videa na mojom kanáli Only Martin SVK alebo SVK alebo. Niektorí z vás ma možno poznajú z starého kanálu Matrix Gameplays, tam už som veľmi dlho neaktívny a asi tak skoro ani nebudem aktívny, ale sem tam niečo možno aplaudím, ale tento kanál na mojom kanáli môžete nájsť veľa let's playov, vlogov, tematických vlogov, editovaných vlogov a vlogov z mobilu. Na prvom mieste hlavne budú gameplaye, čo bude tvoriť asi 98% z celkového kanálu. Budem sa snažiť byť aktívny, ako to pôjde, ak budem mať čas, lebo teraz sa mi v októbri má narodiť súrodenec, neviem či sestra alebo brat, tak nebudem asi tak až veľmi aktívny, ale posnažím sa byť čo najaktívnejší. A ešte vám chcem povedať, pozerajte sa vždy do popisu videa, tam máte hlavné linky na kontakty, Facebook, možno aj Twitter založím, neviem, Facebook, Ask a proste všetko. Chcem zrobiť aj sériu Ask Me, takže píšte otázky buď do komentárov na Ask alebo na Facebook, to je jedno a budem rád za každý odber, čo mi dáte, lebo to ma bude motivovať, aby som natáčal kvalitnejšie videá, častejšie a s väčšou kvalitou, to som hovoril. Dúfam, že sa vám úvodné video páčilo, vidíte, že som dal aj Counter Strike do pozadia, no nie do pozadia ako video, ale toto už len predabovávam, lebo sa mi nepodarilo nahrať zvuk, neviem prečo, tak dúfam, že bude to OK. Takže zanechajte like, odber, komentár a ja sa s vami lúčim. Čau. Hej, vítam vás priatelia u prvého videa na mojom kanáli Only Martin SVK alebo SVK alebo ako. Niektorí z vás ma možno poznajú zo starého kanálu Matrix Gameplays, tam už som veľmi dlho neaktívny a asi tak skoro ani nebudem aktívny, ale sem tam niečo možno aplaudím, ale tento kanál bude hlavný. Na mojom kanáli môžete nájsť veľa let's playov, vlogov, tematických vlogov, editovaných vlogov a vlogov z mobilu. Na prvom mieste hlavne budú gameplaye, čo bude tvoriť asi 98% z celkového kanálu. Budem sa snažiť byť aktívny, ako to pôjde, ak budem mať čas, lebo teraz sa mi v októbri má narodiť súrodenec, neviem či sestra alebo brat, tak nebudem asi tak až veľmi aktívny, ale posnažím sa byť čo najaktívnejší. A ešte vám chcem povedať, pozerajte sa vždy do popisu videa, tam máte hlavné linky na kontakty, Facebook, možno aj Twitter založím, neviem, Facebook, Ask a proste všetko. Chcem zrobiť aj sériu Ask Me, takže píšte otázky buď do komentárov na Ask alebo na Facebook, to je jedno a budem rád za každý odber, čo mi dáte, lebo to ma bude motivovať, aby som natáčal kvalitnejšie videá, častejšie a s väčšou kvalitou, to som hovoril.
Dúfam, že sa vám úvodné video páčilo, vidíte, že som dal aj Counter Strike do pozadia, no nie do pozadia ako video, ale toto už len predabovávam, lebo sa mi nepodarilo nahrať zvuk, neviem prečo, tak dúfam, že bude to OK. Takže zanechajte like, odber, komentár a ja sa s vami lúčim. Čau. Hej, vítam vás priatelia prvého videa na mojom kanáli Only Martin SVK alebo SVK. Niektorí z vás ma možno poznajú z starého kanálu